Slovenská letecká agentúra z Banskej Bystrice v spolupráci s hlavným programovým partnerom Ozbrojenými silami Slovenskej republiky pripravili na víkend od 27. do 28. augusta 2011 statické a dynamické ukážky slovenského civilného a vojenského letectva. Na letisku Sliač sa v týchto dňoch v rámci Medzinárodných leteckých dní Slovak International Air Fest predstavia okrem ďalších aj letectvá krajín NATO, policajný zbor, integrovaný záchranný systém, hasičský a záchranný zbor a letka Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Zlatý klinec najprestížnejšej leteckej udalosti roka je premiérová účasť akrobatickej skupiny z Lotyšska Baltic Wings, ktorá sa ako svetová špička predstaví na 5 lietadlách L-39 Albatros. Milovníci všetkého, čo súvisí s lietaním, však môžu očakávať oveľa viac. Letisko Sliač čaká vojenský prepad, pozemným silám príde pomoc zo vzduchu. Ukážka bude plná dynamiky a efektov a nebude chýbať návrat do histórie. Pri letisku bude pristavený historický pancierový vlak Štefánik. Slovak International Air Fest sú zaradené medzi podujatia, ktoré v sebe obsahujú vzrušenie, dynamiku, výzvu, technológiu, senzáciu, šport, zábavu a vysoké výkony. Spájajú v sebe to najlepšie z leteckých dní a extrémnych športov, hovorí Hubert Štoksa, riaditeľ Slovenskej leteckej agentúry, hlavného organizátora podujatia. Rezervujte si víkend od 27. do 28. augusta a príďte na letisko Sliač, je sa naozaj na čo tešiť.